Tento rytmus pozostáva zo 4 dôb. Prvá doba down, up, down v zátvorke up, čiže D, U, D v zátvorke A. Plus doma. Táto doba samotná by bola prvá doba, prvá doba, prvá doba, prvá doba. Hrá sa to ale rýchlejšie. No, prvá doba, pomaly, prvá doba. Druhú dobu tvoria 2 údery zhora. Prvý úder je na hrubšie struny a druhý je na viac strún, čiže až po tenké struny. Takto, druhá doba, druhá doba, druhá doba, pomaly, druhá doba, druhá doba, druhá doba. Tretia doba je down, up na prázdno a potom cez všetky struny dole a hore na prázdno. Vyzerá to takto. Tretia doba, tretia doba, tretia doba, tretia doba. V pesničke tretia doba, tretia doba, tretia doba, tretia doba. Štvrtá doba. Tu opäť tvoria 2 údery zhora, ale v tomto prípade prvý úder je cez všetky struny akordu a ten druhý úder zhora bude potom po základnom tóne, po hrubších strunách teda. Bude to vyzerať takto. Štvrtá doba, štvrtá doba, štvrtá doba, štvrtá doba. Čiže prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Ďakujem.